ránko, dobré ránko. Takže včera nám skončil zábrodský kapor. Nie sme spokojní. Nemôžem hovoriť, že bolo zlé alebo dobré. Ani nie najhoršie, ani nie najlepšie, ale... Teraz záleží, kto chodí na predieky od losy, nie veľa, ale dosť veľa. Sme vynosovali, čo sme vynosovali a sme dopadli, ako sme dopadli, sme spokojní. Ale my to nekončí a my začíname dnes nový pretek. Nie je nedeľa, prší, zmenilo sa počasie. A ideme späť Maďarsko, Gortinská Palotáž. Teraz je pretek o niečom iného, nejde sa na ťažbu, ale ide sa opäť najväčší hryb. Trikrát kapor môže byť a dvakrát amur. Takže dnes není sa kde ponáhľať. Treba si vyčkať na tú správnu rybu. Dúfame, že losneme miesto, kde budú ryby a hlavne, kde sa budú krmiť. Ryb je tam dosť. Takže ideme do toho. Jasné. Bojujeme ďalej. Bojujeme ďalej. Držte palce. Alebo nedržte. Majte sa pekne zatiaľ a my sa ozveme do losovania. Čaute. Alebo po ceste. Čau. Pa. Koľko? Ja znam kielo. 12 tisíc, či 1300, či... Nem tudo. 1300 na kielo. Čo si praješ, Miško? No? Čo si praješ vylosovať? Za 7. 3, 2. Niečo. Aj 9. OK. Kočky. Eli. Také krásne tričko som dostal. A dobrá bunda. Aj kamaráta Imriška. Aj kvalitné. Takže musím to začať. Začínam kávou, potom začnem chytať, potom si dám pivko a potom Mika sa pribral. Pravde, nie? OK. Som rád, že sa vám to páči. Ďakujeme, Imriško, si zlatý. No. Vidím tu, ktorý je omladý. Vidím tu naozaj usmiaté tváre, priateľské privítania, kamarátske objatia, čo už dávno, dávno, dávno som nevidel. Sme tu ako svoji, jedna veľká rodina športových rybárov z viacerých štátov. Každý, každého privítal. No. Miško, neskrývaj sa. Zatiaľ sa vypije. A vypije, pozri. Mamka.
21. Oko. Ne, odvíčat. Vy potřebujeme na této straně. No je vám. Hej, je vám. Hej, je vám. Ne. Ježiš. Ano, kukaj. Ty jsi to už raz byla takto posexovaná. Veďou. Veďou. Za A jednotku, čo? Za A jednotku zo sex. A tak aj bude, aha. Zatiaľ nebude. A8. A8. Bereme? Bereme. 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 Beru. Beru. Všetky dôležité informácie o hľadom vyjete na našej Facebookovej stránke. No tak Ika losovala aj poradie, aj aký pôjdeme losovať. Vylosovali sme si A8. A to miesto mohli sme vrátiť, tu sa vracia, hej, že prvé losovanie a môžete vrátiť, čo ste vylosovali. A mali sme, Ika prvýka šiahla do klobúka a bola tam A8 a A8 sme mali označenú, že keď ju vylosovieme, tak ju berieme. Takže bola tam aj A1 v podstate pri hráze, čo sa týka aj top flagu. Raz sme tam skončili aj druhý. Ale my sme to hodili a brali sme prvé, čo Ika vyťahla, to je A8. Takže ideme na flag a uvidíme, je to na 5 ryb. Takže snaď šťastie nám bude prijať. Fajne. Dobre ránko. No, aká bola noc? Noc nebola veľmi. Veterná, povedz. Súplavá, lebo čakal som, kedy... No, však aj ja. Spremačenie nám jemne nabýva tá vrba. Tu sa fúkalo. Ale masakrálne, že fúkalo. Chvala Bohu. Vešlo to. Mali sme ani záber teraz ráno, jeden záber, vyrazilo hlavu, ale ta ruka tam nebola. Neviem, čo to bolo, ako mal záber, ale tak čakáme, no. Ideme veľa, nevieráme. Zatiaľ boli tri ryby väčšie chytené. A teraz neviem čo, lebo na tým je
10 kg kaprosa nevola, až nad 20 kg dovážiš v noci na Amur. Amura tiež, takže začal 3 ryby. No ale teraz ich dovážiš vedľa, takže neviem čo tam majú a vidíme. Papa. Večer sme neuliali vodičkovi palotarskému, tak borovička snáď na širave pomohla. Ľava itina. Vypár, pozračná ľava. Hej, tam to je vyťa ľava, išiel som prejme. Vypár o tebiško na ľava. Áno, áno, áno. Áno, paráda. Povedal som, prídi, bude pípa. Neklamal si. Neklamal som však. Vypár po pípa. To je zazračná ľudica. To je itina ona, to je zazračná ľudica. To je toľko ľudica. Takže dnešný deň nám Janovi priniesol dva zábery, ale nic z toho nebolo. My sme na tej bahnitej kráske. Ideme to previesť na večer. Čo sme pomenili, poklepali. 2,5 metra. Takže tak. Lečka by si bola celá čierna z toho
zlata. Píšťany. Bajen nekupili píšťany. Píšťany. A je úděs ke snadlévě. Záběr, uvidíme, co to bude.
vystrelí ty kobras. Žal granule. Taká buchta. Prihladný. Ježura australská. Alebo sú dobrí ľudia. Nebudem menovať športu fich, lebo to by táto nepatrilo teraz. Takže pán na Boha všetko najde. Ďakujem pekne. Všetko najlepšie, Miško. Hodne veľa zdravia a ústeko po rybách. Díky. A ja sa pripájam všetko veľa zdravička, šťastiečka, dobré, nech a stopa sa, trojka nech vyhrá. 132, na ovo. 132, na ovo. Ešte raz, tak všetko dobré. Tvoja žena si vypije na miesto teba. Dobre, díky. Nebo si nebijeme ho. R4.